Prečo si, prečo srdce smutné nosí? Prečo sa dívať očami popiel? Prečo vidím nám rozdiel? Prijali pozvanie na dnešné podujatie a vítam medzi nami primátora mesta Veľký Šariš Guliama Kala, primátorku mesta Prešov Andreju Turčanovú, starostu obce Šarišské Michalany Jozefa Maču, primátora mesta Sabinov Michala Repaského, výkonného riaditeľa krajskej organizácie cestovného ruchu Martina Janošku, prešovského riaditeľa doprastavu Martina Valka, cyklokoordinátorku prešovského samosprávneho kraja Vieru Štupákovú. Vítam medzi nami zástupcov komunitnej nadácie i vás všetkých, ktorí sa tešíte z tohto vydareného projektu. Pred 122 rokmi viedli tadiaľto cyklistické preteky na 155-kilometrovej trati zo Sabinova cez Veľký Šariš Prešov až do Miškolca. Dnes stojíme na vode, kde sa prepája cyklistická minulosť s prítomnosťou a môžeme sa tešiť, že sme súčasťou moderného cyklistického sveta. Mesto Veľký Šariš sa stalo súčasťou projektu Eurovelo. Tento projekt spája cyklistickými komunikáciami európske destinácie. Cez naše územie prechádza východoeurópska cesta Eurovelo 11, ktorá má spojiť najsevernejší bod Škandinávie, Cape North, v Norsku s Aténami v Grécku. Stojíme na niekoľkokilometrovej cykloceste, ktorá spája šarišské mestá a miesta. O tom, ako to celé vzniklo, aký je príbeh tejto cyklotrasy, nám povie cyklokoordinátorka Prešovského samosprávneho kraja, pani Viera Štupáková. Milí cyklisti, asi pred, bohužiaľ je to už tak, pred 30 rokmi sme spolu s Polkou Sejkovou sedeli v Oxfordskej krtničke na pive, ďalšími asi 50 cyklistami z celého sveta a prisadol si k nám jeden pán, ktorý sa volal Jan Erik Larsen a hovorí: Dievčatá, ja mám v hlave takú myšlienku, že by sme mohli cyklickými cestičkami, čo by boli ako diaľnice pre cyklistov, pospájať celú Európu. Aby neboli cesty len pre veľké auta a autostrády, ale nech sú takéto autostrády aj pre cyklistov. Tak, keďže vy ste zo Slovenska, povedzte, kadiaľ by to malo tak ísť? A my sme povedali, cez Prešov. Takže vtedy, takedy naozaj 30 rokov dozadu, v tom Oxforde vzniklo to malé semienko, ktoré dalo zárodok tomu, aby celá tá myšlienka po tak dlhej dobe sa previela na tom, že stojíme dnes pri tomto krásnom moste. Tak ako tento most spája dva brehy rieky, ktorý si tak pospájal za tú dobu, za tých celých 30 rokov. Spustu ľudí, ktorí sa veľmi pričinili k tomu, aby takáto myšlienka sa mohla zrealizovať, aby sme sa po nej mohli dneska všetci, dúfam, že veľmi radi previesť. Za víziou a za myšlienkou vždycky musia stať ľudia, ktorí jej uveria. A tí ľudia, ktorí uveria, pokiaľ koľko ich je, tak taká veľká energia do samotného toho diela potom aj ide. No a uverili tomu ľudia, prepáčte, som taká zvedavá. Na čo s pani riaditeľkou komunitnej nadácie, pani Štefaniou Lencovou. A pánom Martinom Janoškom, riaditeľom krajskej organizácie cestovného ruchu, ktorý stojí tu. To boli tí ľudia, ktorí uverili vízii, že sa niečo takéto dá. Lebo na začiatku neboli len ľudia, ktorí tomu verili a chceli to. Boli aj skeptici. Ja tu strašne som šťastná, že vidím aj pána Hanigovského, ktorý povedal, že to sa nikdy nepodarí. To je to povedal. S
skeptikov treba, lebo potom si kladieme otázky a nie sme si až takí veľmi sebaistí a dokážeme sa spätne pozerať na to, že čo robíme dobre, čo robíme zle, aby sme išli ďalej dopredu. Tých ľudí, ktorí sa potom pospájali na to, ako malá rieka by sa tento most postavil, bolo naozaj veľmi, veľmi veľa hodne. Musím povedať, že potom, ako sa celý proces rozbehol a vďaka podpore komunitnej nadácie a spoločnosti Milk Agro, ktorí podporili finančne prvú vlastne štúdiu, technickú štúdiu, vyhľadávaciu štúdiu, kadiaľ tá trasa vlastne má ísť, bolo tých spoločností, ktorí už na tom potom robili, naozaj veľmi veľa. Od toho, aby sme vedeli zaplatiť peniaze projektovej dokumentácie, sa vďaka Košickému samosprávnemu kraju a Adiše Bešovej, ktorá tu žiaľ nemôže dneska byť, podarilo zohnať peniaze na projektovú dokumentáciu. Všetky vlády tohto mesta, Veľkého Šarišu, od pána primátora Drába, pána primátora Bartka, až po pána primátora Kála, všetci boli naklonení tejto myšlienke. A ako štafetu si ju postupne predávali, a to je ďalší dobrý duch tohto mosta, pretože tá spolupráca kontinuálne pokračovala a nezastala na nejakých osobných vášniach. Takže my robotníci, ktorí sme potom prišli a odrobili veci od projektov, spoločnosť ISPO, ktorá naprojektovala tento krásny most, až po staviteľov, dopravstavu. Toto všetko je vďaka týmto celým ľuďom hotové. Ja vám veľmi pekne ďakujem a rozlúčim sa s takýmito slovami. Na povestnej začiatočnej prvej správnej rade komunity nadácie Veľký Šariš v roku 2013, keď sme predstavovali túto myšlienku, čo by to mohlo byť, zdvihol sa pán Horanský, miestny rodák a veľký a zapálený cyklista, ktorý povedal, ja tomu verím a dúfam, že sa dožijem, že sa po tej cestičke budem bicyklovať. A ja som teraz nesmierne, nesmierne šťastná, že tu pán Horanský s nami je na svojom elektrobajku vo fantastickej, stále dobrej kondícii a sa s nami môže povoziť. Ďakujem. Prosím o slovo pána primátora mesta Veľký Šariš, doktora Viliama Kalača. Ďakujem pekne, čiže príjemný, zobaže podvečer, ale popoludne začneme. Takže pekné popoludne prajem, je ma počuť? Vážená pani primátorka mesta Prešov, vážený pán primátor mesta Sabinov, naše kolegyne starostky a starostovia, vážení ctení naši poslanci mestského zastupiteľstva, drahí hostia a cyklistická verejnosť. Keď sme približne pred rokom otvárali dva nové cyklomosty, v tej chvíli som ani len netušil, že sa v našom meste čoskôr vybuduje ešte krajší, doslova takýto rozprávkový skôst, na ktorom tu dnes môžeme takto všetci spoločne stať. Za jediný rok sme v rámci dvoch projektov úspešne vybudovali takmer 5 kilometrov nových cyklociest vrátane tohto unikátneho mostu. Preinvestovalo sa necelých 1,2 milióna eur, pričom mesto prispelo sumou 90 tisíc eur. Zaujímavosťou je, že dĺžka samostatných cyklociest s asfaltovým povrchom v našom meste tak presiahla 1 meter na jedného obyvateľa. Dovolím si preto povedať, že sme sa presunuli do 21. storočia, kde je cyklodoprava základom nielen bezpečného a ekologického životného štýlu, ale aj súčasťou nášho bežného dňa. A tu pod hradom Šariš dostáva táto cyklotrasa ešte iný a pre nás výnimočný rozmer. A preto dnes môžem s hrdosťou povedať, že Veľký Šariš už nie je len šíre pole. Veľký Šariš je súčasťou trasy Eurovelo 11. Málo kto vie, ako náročná a zdlhavá vie byť cesta zrealizovania takéhoto veľkého projektu. Preto chcem poďakovať pani Vierke Štupákovej, že koncom roka 2013 oslovila našu komunitnú nadáciu Veľký Šariš so zámerom obhájiť tú trasu Eurovelo 11 v smere na Prešov, Lipany, Nišek na Podpradom a do Poľska. V tom čase totiž to ešte vôbec nebolo rozhodnuté, ktorým smerom bude Eurovelo z Košic do Poľska pokračovať a na výber bolo viacero možností.
Dnes tá trasa mohla smerovať na Margecany, Kežmar či Bardiu. Preto ďakujeme komunitnej nadácii Veľký Šariš, že sa tejto príležitosti chopila a finančne podporila štúdium uskutočniteľnosti tejto cyklotrasy. Aj vďaka vám táto cyklotrasa prechádza cez Veľký Šariš. Dovolte mi tohto miesta poďakovať bývalým primátorom mesta, bývalým ako aj súčasným poslancom mestského zastupiteľstva, že sa tejto myšlienky po celý ten čas držali a podporovali. Poďakovanie taktiež patrí krajskej organizácii cestovného ruchu Severovýchod Slovenska a pánovi Janoškovi, že nás z roku 2016 v rámci projektu Bicyklové zahranice podporili a uhradili tak projekt, uhradili tak aj financie na tento krásny most. Veľké ďakujem patrí aj projektantom zo spoločnosti ISPO inžinierskej stavby, ako aj pánovi Ľubomirovi Hrabčakovi a Miroslavovi Vávskeho. Samozrejme aj zhotoviteľovi firme Doprasto, agentúre regionálneho rozvoja PSK, našim zamestnancom mesta, riaditeľovi lesnej škôlky, pánovi Varcholovi, ako aj poľnohospodárom za tú všetkú spoluprácu počas výstavby. V neposlednom rade ďakujem Ministerstvu pôdohospodárstva a rozvoja vidieka a Prešovskému samosprávnemu kraju za samotnú finančnú podporu tejto výstavby. Samozrejme, moje úprimné ďakujem smeruje nielen menovaným, ale každému jednomu, kto ochotne priložil ruku k tomuto dielu. Na záver mi ešte dovolte tejto mizerodnej cyklistickej trase popriať, aby dlhé roky slúžila nielen našim obyvateľom, ale aj širokej verejnosti. Prajeme tiež, aby do nášho krásneho regiónu prilákala mnoho turistov a kto vie, možno raz takto spoločne oživíme aj najstaršie cyklistické preteky, ktoré viedli zo Sabinova do Miškolca. Nech sa vám všetkým na nej dobre bicykluje. Ďakujem veľmi pekne. Nápomocným v tomto projekte bol aj Prešovský samosprávny kraj. I samotný predseda dr. Milan Majerský je vášnivý cyklista. Žiaľ, ospravedlnil sa pre pracovné povinnosti. Dobrá muzika.